Zdravím vás, takže simulácia prebehla na tie magnety, ktoré som vlastne navrhol. Výsledky sú dobré, dokonca to vyzerá, že to pôjde bez tienenia, ale samozrejme tú konštrukciu, ktorú som navrhol a už som tu nechal načrty, tak sa musí prekresliť technicky a vlastne uvidíme, čo to prinesie a pôjde to celé do simulácie, keď to bude technicky nakreslené. No a je podstatné, že to bude, malo by to teda pracovať bez tienenia. Tienenie bude nepotrebné pri tomto tvare magnetov. Takže uvidíme, ako bude vyzerať, ako dlho bude trvať prekreslenie konštrukcie do technických výkresov. No a potom vlastne pôjde to do simulácie a uvidíme, aké budú výsledky ďalšej simulácie. Tieto sú dobré, takže na konci budú zábery zo simulácie. Ďakujem, zatiaľ všetko. Majte sa.